Skupina Rómov z Vyšnej Kamenice žiada o nový dom a aj menšiu finančnú čiastku na začiatok. A má na to veľmi originálne zdôvodnenie. Zo starého domu sa totiž musia vysťahovať, pretože ich tam terorizuje neznámy duch, ba nebojím sa povedať démon. Ich deti majú v noci strach a nemôžu vraj ani chodiť do školy. Na zjav zo záhrobia údajne dopláca celá rodina. Co mám robiť? Má špicaté ucha, má také ústa ako má pes, veľké oči a krva má. Modlíme sa, že by nám to neublížilo. Tak toto je obraz, ktorý majiteľom domu vo Vyšnej Kamenici naháňa obrovský strach. Zjavuje sa každý deň o 10 ráno a 6 večer. Má to ale jeden malý háčik. Démon sa ukáže len vtedy, ak vo vnútri sedí hluchonemý mladík a nikto ďalší v izbe nemôže byť. Dvere musia byť zatvorené. Divadlo sa ináč nekoná. Poďte vonku, po nebude záber. On zakričí, tak potom sa objaví. To je jasná vec, ja som... Všelijak sa zjavuje. Na psa, hej, na horora. A že či je zlý? Hej, že na ňu z hlavu kýve. Hluchonemý chlapec vraj zjavenie vidí takto. Takého nepochovali do tej steny, alebo jak, alebo zamurovali. Aj napriek tomu, že to na stene vyzerá ako nepodarok postavy namaľovaný štecom a vodou, tvrdí, že démon prichádza nečakane a vyzerá stále ináč. Že koľko minúty? Pomaly či je 50 Takoj. A z dvere na ňu zavre. Má také zuby, že nám niečo spraví. Démon hýbe ušami a vie dokonca aj písať. Do domu sa na omietkový prízrak chodia pozerať desiatky zvedavcov. Som prišla z Košic preto. Rodina Horvátových je presvedčená o tom, že zjavenie je hlasom zo záhrobia a pred útokom diabla ich ochráni cirkev. Chceme, aby to zmizlo. Odpúšťam naše viny, ako my odpúšťame svojim nevinníkom. Z Vyšnej Kamenice Jozef Kačmári, televízia Joj. O prípad zjavenia ušatého démona na stene rodinného domu vo Vyšnej Kamenici sa vraj už začala zaujímať aj cirkev. Už včera sme vám ukázali, ako sa tam neznámy duch objavuje vždy ráno a podvečer. Majitelia sú zdesení a prosia úrady o nové bývanie. Aby sme zistili, ako to naozaj s výjavom zo záhrobia je, použili sme kameru, o ktorej vedel iba náš štáb. Výjav zo záhrobia alebo len maliarské umenie? Túto otázku si kladú nielen obyvatelia Vyšnej Kamenice, ale aj okolitých dedín. Všetci tí sa chodia do rómskeho domu pozerať na zjavenie na stene. Má špicaté ucha, má také ústa ako má pes, veľké oči a krva má. Či je zlý? Hej, že na ňu z hlavu kýve. Podľa obyvateľov strašidelného domu omietkový démon kýve na stene aj ušami, preto tam už nemôžu viac bývať. Má také zuby, že nám niečo spraví. A aj urobil. Bol to 5. deň zjavenia. Počas toho, ako sa démon zo steny vynáral, vraj hluchonemého mladíka začal škrtiť. Každé čudo 3 dní trvá a po našej reportáži pominie aj toto. V izbe sme totiž umiestnili skrytú kameru, o ktorej nevedel nikto. Démon sa vraj zjavoval len hluchonemému mladíkovi a vo vnútri musel byť úplne sám. A takto omietkový prízrak vznikal. Najprv si overil, či sa niekto nepozerá cez okno. Potom si dal s matkou znamenie, že je všetko v poriadku a nech idú všetci na dvor. Tam bude syn sedieť tam a jak on zakričí, tak potom sa objaví. A potom to prichádza. Ide k posteli a spod nej vyberá vodu. Štetec dostáva na stene len tak zabrať. Nárad je opäť odloží pod posteľ a detinská maľba je tak na svete. Potom začne ducha akože privolávať. Nenadaný Picasso zahrá potom pekné divadielko o škrtení a senzácia je na svete. Všelijak sa zjavuje. Na psa, hej, na horora. Z Vyšnej Kamenice Jozef Kačmári, televízia Joj.